Teraz by som pozval na pódium môjho prvého hostia. Je to dievčina, ktorá je mladá, ale veľmi úspešná. Speváčka, herečka. Pochádza z rôznych druhov sveta, však ona to vysvetlí sama. Dámy a páni, privítajte Celeste Buckingham. Ľudia to možno nevedia o tebe, ale ty sa voláš Celeste Buckingham, čo nie je veľmi slovenské meno. Ja som si myslel, že áno, ale vlastne ja sa volám Celeste Rizvana Buckingham, takže tá Rizvana podľa mňa tam pridáva takú tú slovenskú hrdosť, akože aby som sa niekde, akože aby som nejakým spôsobom zapadla do tej Bratislavy, že dá sa to ešte, ale... Niektorí ľudia ťa volajú aj Šelest, ja som počul. Aj Šelest, no. Hlavne, že mám otca kardiochirurga, ale no. Čiže vlastne odkiaľ ty si, aby sme to si ujasnili hneď od začiatku? No my teoreticky by sme nemali tu sedieť spolu a rozprávať, lebo moja mama z Iránu, takže my sa nemôžeme potom to kamarátiť. Prečo? Ja som Slovák. Máme takú krásnu históriu. S maďarským prízvukom. Ja som zaharáčka tiež. Ale nie, vlastne mám ocina zo Chicaga, ktorý má tých klasických írskych a anglických predkov. Takže polovica rodiny alkoholici, druhá polovica rodina práve naopak. Mamina z Iránu a teraz sme zistili, že vlastne môj detko, ktorý má dneska 96 rokov, takže tak. Dobre, ale tak on je polrus. Žije. No, žije. Nebudeme tlieskať, keď... On teraz býva v takom dome dôchodcov, lebo už je taký starší a potrebuje pomoc chodiť a veľmi dobre nevidí. A vieme, znak toho, keď je on zdravý, je vtedy, keď začne obviňovať všetky zdravotné sestry, že mu ukradli oblečenia a lyžičky. Takže vtedy vieme, že je on zdravý. Takže on žije a vlastne on je polrus. Takže ja som vlastne Rusko-Irančanka, Američanka, Írka, Angličanka a vyrastala som v Borinke a v Ružinove. Takže tak. Je to ako, nie, že ty by si nemala sedieť tu so mnou, ty by si tu nemala sedieť už po voľbách. Už čakám, kedy mi zaklopú na dverách. My pôjdeme až po vás, ale... Tentokrát mimoriadne sme my na vine, no. Ako si sa ale ocitla na Slovensku, keďže ani jeden z tvojich rodičov nie je Slovák? Moji rodičia boli takí dobrodružní a ja som sa narodila v Cúrichu, po roku sa tam nudili, tak išli do Aliašky, teda na Aliašku. Tam sa narodila sestra a potom mamine došlo po 3 rokoch, že je tu nejaká zima, že poďme odtiaľto preč. Takže a ocino súhlasil, ale chceli naspäť do Európy, ale nechceli do Švajčiarska, že chceli akože zažiť niečo iné, že nejakú inú kultúru. Tak ocino mal 3 ponuky v 3 iných krajinách. Že Portugalsko, lebo išli sme podľa toho, že kde ocino zarábal peniaze, aby sme mali čo jesť, tak Portugalsko, Bulharsko a Slovensko. Čiže kardiochirurg zarába najlepšie na Slovensku. No to nie, ale... To nie, oni to práve, že mali tak nastavené, že ako chceli niekam, že môj ocino bol strašne taký, že poďme pomáhať, a to možno bola jeho chyba, že si to myslel o Slovensko, to sú také tie americké predsudky, že poďme pomáhať chudobným ľuďom a ja, dobre, však. A mama tiež tak pochybne na ňoho čumel, že však okej, uvidíme, tak precestovali to, pozreli si to a mama chcela, pôvodne priznávam, že chcela do Portugalska, lenže tak nejakým spôsobom sa to nepodarilo, ja už neviem. A potom v Bulharsku to bolo tak, že ona vystúpila z lietadla, z letiska, stála tam, pozrela sa na letisko, na cestu a to bolo v roku 99. A povedal, že Zlatinko, ty sa tu maj fajn, ja beriem deti a vraciam sa naspäť. Takže Slovensko to tak skončilo, že vlastne taká čistá, krásna náhoda a potom sme tu mali ostať povinne len rok, potom sa to preťahlo na ďalší rok a potom už 3. rok mama už mala takú potrebu niečo aj robiť, tak založila tú firmu a vlastne preto sme tu ostali 14 rokov. Si na Slovensku a teraz, ako si sa vlastne dostala k tomu, že Celeste Buckingham bude raz jedna z najpopulárnejších speváčok na Slovensku? Ja by som sa rada chválila, akože rada by som sa chválila niečím, že akože ja som bola nejaká šikovná, alebo že niekto, akože nejak sme to vymysleli, ale to bolo všetko len taká čistá, krásna náhoda a medzi tým sme makali na nejakým tým veciach, aby sme sa dostali tak ďalej. Ale ja som spievala od malička, mama si to všimla a moja mama, ktorá je taká
jak sa to hovorí po slovensky, neviem presne to slovo. To je taká kategória ľudí, ktorí sú príliš ambiciózni a hneď keď vidia nejaký ten ako nehotový produkt alebo potenciál, dajme tomu, tak hneď na to vrhnú a to je presne moja mama. Takže deti boli tiež, akože my sme boli takí, že hľadala hneď ako od narodenia, že už vypisovala, že OK, mala taký diár, ale nie je taký, že akože z lásky, taký ten maminkovský, že no Ježiš, dneska Celeste sa postavila na nohách a robila toto. Nie, Celeste má takýto talent, Celeste nevie chodiť, Celeste rozpráva takto a Celeste bude takáto a takáto. Ambiciozná mamina, takže vlastne ona si všimla, že ja som od malička spievala. Tak začala som chodiť na súkromné hodiny v škôlke, potom vlastne v škole vážnejšie a potom som bola prijatá na súkromné hodiny v Bratislavskom konzervatóriu. Takže potom už som to robila dlhšie roky a potom som sa dostala do súťaže Superstar. A tu ťa zastavím. Ja som hľadal lebo úprimne ja som pozeral, mal som tu nedávno od Peťa Cmoríka a to je posledná Superstar, ktorú som naozaj že pozeral asi ako každý z nás, lebo to bola prvá, tu sme fakt žrali všetci, ale pozrel som si teraz tú tvoju a nie celé, ale teba. A podelím sa s vami teraz o to video, lebo našiel som to video, keď Celeste robila casting. Kúknite si to, čo je povedali porodcovia po jej prvom speve. Neviem, či sa na to spomína. To pořádne tam není. Není to tam. To pořádne tam sa neurodilo. V tom je prúser. Ale mne sa ľúbi, že je iná. Mne sa ľúbi, že je iná úplne. Že to tak prežívaš. No, moje vnútro mi hovorí, že jste mnohem hezčí než dobrá zpěvačka. Vy jste skutečně půvabná a velmi hezká a ten zpěv, ne, kvůli zpěvu nemůžu. Bylo tam něco zajímavého. Niečo zaujímavé tam bolo. Třeba se něco stane zázrak. Hlas ako nebol úplne bohvečov, ale to ostatné to tam dobehlo. Dobre, ale môže sa niekto takto mýliť? Tak, no, však stane teraz, sa už aj horšie. Teraz, keď si stretla to bola... Titanic napríklad. Ako to bola Zeťová, či ako sa volá táto? Áno. No, stal by sa zázrak. No, tak, už stretla si potom? Už nie, už som, raz by sa videli, no, po nejakom rok alebo 2 roky po Superstar. Aj ti niečo povedala? Že si jej povedala niečo? Pozdravila moja kamošku a všetko bolo dobré. To bolo na nejakej verejnej akcie, boli tam viac ľudí, tak som sa nestihla nejak chváliť. Ty ovládaš perštinu? Áno. Normálne tak, mne hovorila tvoja mama, že ty aj spievaš v perštine. Áno. A vlastne tento rok máme taký plán, ak sa nám to podarí nahrať aj iránsky album. Tak daj, že 15 sekúnd iba perštinu. Ja vôbec neviem, že rozprávať, hej? Nie, zaspievaj tú pesničku ľudovú. No oni nemajú také, že ľudové, oni majú, a to je jedno. Hip-hop, iránsky hip-hop. Tak to nie. Allah. No, daj. گلدون من شکسته در باد تا بیا تا دلم نکرده فریاد. Výborne. Toto keby Habera počul, môžeš mi ale vysvetliť ešte, čo je toto? Prečo si niekto na Lamborghini dá nálepku?